Robert Fico zadlžuje Slovensko dvakrát rýchlejšie ako Igor Matovič. 12 miliard eur, ktoré Igor Matovič potreboval na riešenie najťažších kríz počas 3 rokov, Robert Fico minul za polovičný čas. 1,5 roka bez akýchkoľvek kríz. Neveríte? Som Julius Jakab, strážim vaše peniaze a za minútu vám to všetko vysvetlím. Neustále počúvate od vládnych politikov, že Matovič minul 24 miliard eur. Zadlžili Slovensko 24 miliard. Najprv si teda ukážme, aký je rozdiel medzi hrubým a čistým dlhom. V banke si požičiate 24 000 eur. 12 000 eur miniete na to, čo nutne potrebujete. A 12 000 eur si necháte na účte, lebo viete, že prichádzajú ťažké časy. Váš hrubý dlh je teda 24 000 eur, lebo toľko ste si požičali. No čistý dlh je len 12 000 eur, pretože toľko peňazí ste minuli a tie peniaze, ktoré ste si nechali na účte, by ste predsa vedeli kedykoľvek vrátiť. A to presne urobil Igor Matovič. Požičal si viac peňazí, pretože sa dali požičať za 0% úrok a boli predsa ťažké časy. No počas 3 rokov kríz minul len 12 miliard eur a zvyšok nechal nafutrovaný v štátnej pokladnici. To jednoznačne ukazuje aj graf zadlžovania vlády. Za roky 2020 až 2023 minul na riešenie najťažších kríz pandémie Igor Matovič 12 miliard eur. No Robert Fico to stihol minúť len za 1,5 roka od svojho nástupu. S výhovorkou na Igora Matoviča míňa dvakrát rýchlejšie ako Matovič. Veď to vôbec nedáva zmysel. A ako vidíte, zďaleka sa nezastavil. Za Matoviča bolo na všetko. Kurzarbeit, podporu firiem a živnostníkov, zvyšovanie dôchodkov či 200 eur na dieťa. Fico to ale ľuďom všetko berie so svojimi nehoráznými konsolidáciami a oznamuje ďalšie. Zavádza nezmyselne vysoké dane a škodlivé transakčné dane. Slovákov dostáva do chudoby zatiaľ, čo on a jeho kumpáni si užívajú kopy peňazí. Ficová vláda jednoducho hospodáriť nevie. Iba sa stále na niekoho vyhovárajú a pritom vytvárajú obrovský dlh. A ten vám ukážem v ďalšej časti. Sledujte ma na Facebooku, Instagrame alebo TikToku a odhalte so mnou všetky klamstvá vládnych politikov.